Lupiny vznikajú odlupovaním odumretých kožných buniek z pokožky hlavy. Keď kožné bunky odumrú, malé množstvo lupín je prirodzené. Umieme si hlavu šampónom a lupiny úplne zmiznú. Ak necítite žiaden diskomfort a nesvrbí vás hlava, všetko je v poriadku. Ale ak vás svrbí hlava a na oblečení sa objavilo veľa lupín, je to prvý zvonček. Sú to príznaky seboroidskej dermatitídy a nevyzerá to esteticky. A keby len to. Hlavným viníkom sú huby malassezia, ktoré sa živia kožným mazom a rýchlo sa množia. Normálny vývoj nových kožných buniek pokožky hlavy trvá 26 až 28 dní. Huby malassezia bránia bunkám normálne sa vyvíjať a tie oveľa rýchlejšie odumierajú. Pri seboroidskej dermatitíde sa na pokožke hlavy, okrem veľkého množstva lupín, objavujú aj svrbivé červené škvrny a chrasty. To je už vážny problém. Riešiť ju treba urgentne, pretože sa veľmi rýchlo môžu objaviť hnisavé vyrážky a spôsobiť také ochorenia, ako sú furunkul, absces alebo folikulitída. Spolu to zvládneme.